Začneme indíciou. 0,7 a 0,3. Kedy má východňar 1,5 promile? Keď 3 dní nepije. Máte krásne rúško, teda musím povedať. To bude taký suvenír asi. A to bude tak všetko, čo dostanete. Teraz vlastne, aby bolo jasné, kto rozpráva, aby sme mali zvihnúť ruku, lebo nie je vidno nič vôbec, oči. Počúvaj, vidno, že zývam. A vidno, že ja spím. A vidno, že to nie som ja. Takže je to dáma zo Slovenska. Dáma zo Slovenska. Skús spravodajstvo. Dobre, skúšam spravodajstvo. To je dobrý tip. Pozor, ešte vám pomôžem, keď poviem, že hlavne Mišovi, že nie len. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.